Bitcoin, please go to moon. Stop going sideways now. Takže vážení kryptonadšenci, vítam vás na YouTube kanáli CryptoFan. V sobotu 12.6. ťažiari ohlásili pripravenosť, že aktivujú v bitcoinovej sieti Taproot, ktorý by mal byť spustený približne v novembri. Kicom z bitcoinového kanála by mal vydať komplexné video o Taproote a šnorových podpisoch, na ktoré sa teším. Zatiaľ k tomu vyšla kopa článkov, ale úprimne povedané, nie sú písané úplne ľudskou rečou a ľudia sa stále pýtajú, čo im to do čerta prinesie. A odpovedí veľa nie je. Všeobecná odpoveď je, že transakcie by mali byť lacnejšie a do bloku sa ich vojde viac ako v súčasnosti, plus sa zvýši súkromie. Ja sa nechcem púšťať v tomto videu do celej komplexnosti Taprootu, ochrany súkromia, inteligentných zmluv a čo všetko ešte Taproot prináša. Ukážeme si len jednoduchý príklad toho, ako to ovplyvní bežného používateľa Bitcoinu. A keďže Taproot je nová komplexná vec v bitcoinovej sieti a vydolovať pochopiteľné informácie z článkov a videí nie je úplne jednoduché, môžem tu povedať hlúposť, tak ma kľudne v komentároch opravte, pokiaľ budem hovoriť z cesty. Takže poďme na to. Neodmysliteľnou súčasťou Taprootu sú šnorové podpisy. Každý vám vysvetľuje Taproot asi takto. Budete počuť slova ako multisig podpisy a multisig peňaženky a k tomu tento príklad. Máte Alicu, Boba a Charlieho. A každý musí podpísať transakciu, aby odišla. To však znamená 3 podpisy a každý podpis zaberá miesto v bloku. No a šnorové podpisy z toho vytvoria jeden podpis, ktorý zaberá menej miesta v bloku a tým pádom sa vôjde do bloku viac transakcií. Tadá! Šnorové podpisy v skratke. Ste z toho múdrejší, že vy nemáte žiadneho kamaráta Boba ani Charlieho, s ktorým podpisujete transakciu? No ani ja nie. Multisig peňaženky, Alica, Bob, časové zámky, všetko to funguje, ale my sa poďme pozrieť, čo to dá nám ako bežným používateľom Bitcoinu. Toto je moja peňaženka, kde mám svoje bitcoiny. Kvôli bezpečnosti a ochrane súkromia je štandard, že peňaženka vám vytvorí vždy novú príjmaciu adresu, pokiaľ príjmate nové bitcoiny. Takže tam mám adresu 1, 2, 3 a tak ďalej a na každej je zlomok bitcoinu. No a aby sme boli tematickí, tak chcem odoslať Charliemu 0,0589462 bitcoinu. Cez súčasný systém eliptických kriviek vytvorím podpis a transakcia sa odošle. Pri šnorových podpisoch sa stane to isté. Žiadna zmena. Teda takmer žiadna zmena. Šnorov podpis totiž zaberá menej miesta v bloku o 12% a namiesto 72 bajtov je to 64 bajtov. No ale čo keď chcem poslať Charliemu 0,1 bitcoinu? Na žiadnej mojej adrese 0,1 bitcoinu nie je a musí sa to nasčítať. Cez eliptické krivky sa tak musí digitálne podpísať každá jedna transakcia, čo je z každej adresy jeden podpis. A to je dôvod, prečo máte v súčasnosti niekedy vysoké poplatky, aj keď máte málo satoshi na byte, pretože podpisy zabierajú určité miesto v bloku. Koľko? No 72 bajtov na každý jeden podpis. V našom prípade zaberajú podpisy 4x 72 bajtov, takže spolu 288 bajtov v bloku, na ktoré platíte poplatky. A šnorové podpisy spravia to, že sa všetky podpisy sčítajú do jedného a na výstupe je už len jeden podpis, ktorý zaberá miesto v bloku ako jeden, no pretože je len jeden. A zaberie po novom bloku len 64 bajtov, na ktoré platíte poplatky. Pri poplatku povedzme 10 satoshi na byte máte v súčasnom systéme pri našej platbe poplatok 2880 satoshi, čo je asi 1 dolár pri cene bitcoinu 36 000 dolárov. Pri šnorových podpisoch je to 640 satoshi, čo je poplatok 23 centov, úspora cez 70%. Z logiky veci, teda čím máte viac vstupov alebo výstupov, tým je úspora miesta väčšia. Príkladom sú CoinJoiny, kde sa mixujú bitcoiny, kde máte hromadu vstupov a hromadu výstupov, alebo sieť Lightning Network, kde môžete mať tisíce alebo 10 000 vstupov a len jeden výstup. Predstavte si teda tú úsporu, predstavte si tú rýchlosť, predstavte si tie nízke poplatky a množstvo voľného miesta v bloku. Už do Taprootu a inteligentných zmluv sa púšťať nechcem. Toľko k šnorovým podpisom a čo to prinesie vám ako smrteľníkom. Pokiaľ som tu plácal nejaké blbosti, opravte ma v komentároch. Ďakujem pekne za sledovanie, držte sa.